Benny, ahoj, čau. Sivas, nazdar, pozdravujem ťa. Jak si žiješ, chlape? No, zle. Zle? Prečo zle? Mama je veľmi chorá. Mamina je chorá? No. Myslíš si, že by som ťa mohol navštíviť? Áno, poďte ďalej. Ďakujem ti veľmi pekne, ďakujem, bratu. Zdravím vás, Tono. Tono, ahoj, čau. Som rád, že som sa mohol s tvojim synom zoznámiť. Môže sa s maminou zoznámiť? Môžeme aspoň maminke ruku podať? Kde je? Hore je? Môžete, tu je ale strašne korak. Dobrý deň prajem. Silvia, chcel som sa s vami len takto pozdraviť. Dobrý deň prajem, pekne vás pozdravujem. Zdravím, Silvi. Prišli sme za vašim synom, prišli sme... Poď sem. Benny mu tak veľmi záleží na mamine. Pomáha, bojuje s mamou. Posledný sil bojuje. To je dôležité. To je dôležité, to je dôležité. Ona mala akože spočiatku mala rakovinu krčka maternice, až to vyšlo na to, že sa jej to rozšírilo na metastázy do kosti a do iných častí tela. To sú otrasné bolesti. S tou bolestou nevieme nič robiť. Dostala sa na strašne vysoké dávky týchto sedatív. Benny, ťažko znáša ten stav mamin. On? Ťažko znáša. Čo je pre teba tak v živote také najdôležitejšie? Mama. Stále mi pomáha. Už mama nevie mi pomôcť, lebo je ležiaca, ale vtedy stále mi pomáhala. Benny sa vám vlastne už s týmito problémami končatín narodil. Pre manželku bol taký šok, že v tom momente jej museli aj pichnúť nejakú ukľudňujúcu ťažkú injekciu. Ja takisto. A potom ho akože dali, uložili do inkubátora. Spýtali sa, či ho chcem vidieť. Reku, samozrejme. Vtedy som akože takto som prisahal, že môj život je tvoj život. A ja proste jednoducho všetko robím preto, aby si to celé prežil, aby jeho som postavil nejako na nohy. Na nožičky ma operovali v Prahe. Ty napríklad, keby si nemal za sebou tie operácie, ty by si ani chodiť nemohol? Nie, nemohol by som. On do tých 5-6 rokov, on vôbec nechodil? Vôbec nechodil, len na zadočku, maličko ešte sa pridvihoval, keď ešte bol ešte akože to, úplne jeho maličký. Pohyb bol toto. Toto, presne tak. Ty máš koľko rokov? 13. A chodíš do ktorej triedy? Do 7. Čomu by si sa ty chcel venovať? Myslím tak, že na strednú školu, povedzme, na akú by si ty chcel ísť? Chcel by som strihať videá a také veci. No to som ja od tebe počul. V podstate, že ty by si sa chcel venovať takým ako trošku možno aj že youtuberským záležitostiam. A už aj robíš niečo v tomto duchu. Aké máš meno na YouTube? Leon Dragon 17. Takže hovorím teraz možno s budúcim youtuberom. Možno? Možno. Možno. Ten YouTube a proste robenie tých videí a takýchto vecí je možnosť aj tak trošku, ja neviem, ja to beriem tak, že aj tak akoby uletieť do iného sveta, nie? Áno, presne preto to robí aj viac hodín, ako by to mal robiť. Aha, že, lebo že veľmi veľa hodín na tom sedí. Ale ja toleruješ mu to? Tolerujem, lebo jednoducho tam ako uletí do toho iného sveta a proste nemyslí na tieto starosti a problémy, čo má. Tam sa cíti šťastný a svoj. Hmm. Bratu, z toho youtuberského sveta slovenského, kto je taký dobrý, alebo kto ti je takým, ja neviem, vzorom, alebo ako tomu povedať? Mako. Mako? Mako SK. Začíname! On sa stretol s prezidentom a to bola celkom pekná prča. Vítajte pri tomto mojom novom videjku. Mako SK versus prezident SK. Zaspívajte na gitare svoju obľúbenú pesničku. Ako víno
ako víno žiarí, chutí ako v ústach má. Ak ju nosíš tvári, krajšej tváre nie. Lebo je aj on takže postihnutý a snaží sa to robiť a všetko. A on mi dal takú silu aj energiu, že aby som aj ja mal začať ten YouTube. Fakt? Áno, fakt. Ja si myslím, že ty by si sa tiež mohol ukázať a podeliť sa s ostatnými ľuďmi, svojimi rovesníkmi o svoje zážitky. Ty máš dobrý hlas, ty máš dobrý prejav, máš dobrý účes. Ďakujem.